Rikam Jan Král a čítam se svojej knihy Zelená radosť. Jako štum začevaše, na zároče ište sní ližeše, kýž trebe poslednia zimská posluka. Na šusť Filip, mal v pierach z úlko mesta, ľadaše s úľkými očami na štom, kýž počasa žúčič se zvoto-žoutými kčenimi. Na ním otučovaše živenie. Cive čas pred tým, zo počachu ptačky ve mladým čerstvým lišču pýtač vačky a brúčky, potekým svoju príňu cirobu. Miedové pčúky sledžachu za nektarom, Filipe prajach, zomiu ze staršíma zásobšieč, z najmenša na zimu. Nitko v náleču vidí zvoto-žoute kčenia, vidí a sviši miedové pčúky, te pilne babky, kotrž cedža nektar a pšenošuje kčenive prošk a vopvodžuje kčenia, zo môže štom pôde tvoriť, na zimu volada, što je štom mesace dovočinju. Na ním budú jaskrave červene pôde, kotrež ptačkam svoča. Na koncu náleča ladach moj znučkom na kčejatu kvietku. Argyrantejum ju menuja, na jeje mieno sem sa zvučil. Kvietka súša do skupiny zestajenkov, kotrež menujem Asteraceje. Svunco svieteše na rianu rostlinu cive džin, jako byšte kosmické čeleso a zemská tvorba bylo doso zalubované. Môj poľadach môj na kvietku na tem dňu viace kroč, nímalie stok činiu by Margarita utvorila. Kvitka zdaše sú namaj kaž vosobná jedžernia se 100 blidami a za nímalie každým blidom zastarovaše rostlina hosči. Vele šelakých brúčku by sa k jedži zesedalo, stojavky přiletovachu, muchy ládachu za miestnom, vo sebe na maj napadnuchu väčšie brúky. Mie podrychu mnohé mnúčkové prašenia. Ja so veselach na tieho čipnosťu. I mi pak bu vúzko, moje je nevedetlach.